Hľadám tvoju tvár, mráz ju skrýva, ten kráľovicí. Hľadám tvoju tvár. Peťa, čo hľadáš? Chcem ju chrániť pred všetkým zlým. Čakám na kvet nás, keď ťa nájdem. A pozri sa. Vyhľadím si tam. Pozri sa tam, poriadne. Na kvet nás, v očiach sklíčka, oblohým skúsime pretlačiť tým ďalšími. Keď ťa skrýva bielý mráz. Keď ťa nájdem, tak ťa nájdem všetko tam, čo mám. Bolí ma ten mráz. S tvojou tvárou nebudem sám. Tvoju tvár, chcem ťa chrániť pred všetkým zlým. Kde ťa stále skrýva bielý mráz. Keď ťa nájdem, tak kde nájdem všetko tam, čo mám. Aké by si mi povedal rezume by si mi povedal. Otvorte dole, kedy zaseknutý papier. Aké by si mi povedal rezume tohto? Vynikajúce tlačky. Potkanie. Potkanie. Idem na patkanie. Zešemité jak víne. Poznám ich správanie. Lefľak po nich zostane. Áno. Počkaj, ale... Počkať, to si tam šiel ložničkami? To si tam šiel ložničkami? Posledečko zatrasa, tam iba zatiahneš ruku a vyťahneš. Áno, ložničkami, dobre. Tak, ložničkami chod do tej fixácie pekne. Jaro, spracite papiere. Ja si to len natočím. Poď, pichni ho. On išiel do Hablovičovej rýchlo kúpiť kondómy. Hold. Už to je. Na Facebooku. Nebudem na Facebooku. Dobrý deň, prosím vás, robíte tu pukance? Áno. Začína to pukať. Cítim pokutinu. Takto. Nesmírnite sa, robia pukance, prosím vás. Neviem, čo to dobré naplňuje. Áno, toto je. Áno. To vyzerá dobre, to vyzerá dobre. Mňa. Ja som tam to dal príval. Prosím vás, a sú dobré? Počkej, podrž mi toto. Podrž mi to, nežer pukať sa, podrž mi to.